Preto aj dnes máme vlastne na obrázkoch situáciu ohľadne budovy známej pod názvom Kukurica, jednej ikonickej budovy Bratislavy, pri ktorej, keď zoberieme len úsporu, ktorú sme urobili na pásových vozidlách, môžem povedať, že je vlastne zadarmo. Pretože 65 miliónov sme usporili na pásových vozidlách. Ale predovšetkým sa pozeráme na to, že táto budova bola tesne pred zrútením. Že sme museli urobiť zásadné opatrenia, aby sme ju oživili. A povedali sme si, že takáto zásadná budova si zasluhuje aj novú úlohu. Aby to nebola ubytovňa, v ktorej de facto dnes nemáme úplne koho ubytovávať, ale aby to reálne vedelo fungovať. Veľmi dôležité je povedať, že keď sme prišli na ministerstvo, budova bola naozaj v katastrofálnom stave a boli prvé návrhy, ktoré hovorili o tom, že tak z toho urobme modernú budovu. Ušetríme, pretože keď sa zbavíme tých balkónov a ostatných vecí, tá budova bude na rekonštrukciu omnoho lacnejšia. Áno, asi sme to mohli urobiť a mohli sme ísť lacnejšou cestou. Ale na konci dňa sme si povedali, že poďme to robiť tak, ako sa to má. Poďme to robiť tak, ako vlastne kedysi tá budova vznikala. A tak sme oslovili pána pôvodného architekta, pána architekta Srculu.